Dobrý deň, moje meno je Katarína Milová. Keď som premýšľala nad tým, ako sa vám čo najlepšie predstaviť, myslím, že by bolo fajn použiť slova mojich klientov a klientiek. Tí oceňujú to, ako vieme spolu nadviazať vzťah prirodzene a bezprostredne a to, že sa mnou cítia prijatí a prijaté. Taktiež oceňujú to, že vďaka použitým otázkam sa dokážu na veci vo svojom živote pozrieť zrazu inak a aj to, že sa pritom niekedy poriadne namakajú. Pre mňa to, že ste práve teraz tu, je znakom sily a odvahy, ktorú v sebe máte, pretože nie každý, komu je ťažko, dokáže urobiť ten krok a začať hľadať pomoc. Ak chcete, môžeme ísť po ceste pomoci spolu, môžeme spolu znovu objaviť vaše silné stránky, vaše zdroje, na to, aby ste sa mohli v živote cítiť lepšie alebo dosiahli tú zmenu, po ktorej túžite. Môžete prísť aj so svojím partnerom alebo partnerkou či rodinnými príslušníkmi. Budem sa na vás tešiť a zatiaľ vám prajem veľa síl.